Vyše 2,5 milióna rokov sa ľudia živili zberom rastlín a lovom zvierat až do doby cca pred 10 000 rokmi, kedy sa Sapiens začal omnoho viac zaoberať pestovaním a chovom. No a presne takto sa zrodila poľnohospodárska revolúcia. Pričom plnohodnotné poľnohospodárstvo sa začalo okolo roku 9500 až 8500 pred Kristom v hornatej oblasti Blízkeho východu. Tu je na tom celé to čaro. Aj po tisíckach rokov v ére smartfónov a rakiet do vesmíru stále čerpáme vyše 90% kalórií z tých pár plodín, ktoré si naši predkovia kedysi domestikovali. Proste čo Sapiens zasial, to žnieme dodnes. Veľa vedcov si v minulosti tým pádom myslelo, že poľnohospodárska revolúcia uľahčila ľuďom život, pretože mali viacej jedla, naučili sa nové veci a teda, lenže opak je pravdou. Áno, bolo síce viacej jedla, no život lepší rozhodne nebol. Ľudia dlho makali jak otroci a na oplátku mali horšiu stravu a nové choroby. Lovci zberači žili pestrejšie, boli omnoho zdravší a hľadovali menej často než prví farmári. No a teraz príde ten najväčší paradox, hlavní viníci celého tohto sú tieto tri veci. Ide o to, že tieto rastliny domestikovali nás a nie my ich. Zoberme si ako príklad pšenicu. Pred 10 000 rokmi to bola obyčajná tráva z pár kútov Blízkeho východu. No a dneska pokrýva cez 4 milióny km štvorcových po celom svete. Stala sa tak jednou z najúspešnejších rastlín v dejinách Zeme. Pretože Sapiens sa zrazu spokojného lovca zberača stal vystresovaný farmár, ktorý musel dennodenne makať na tom, aby udržal pšenicu pri živote. Že tela Homo sapiens na takéto činnosti neboli vôbec stavané, čo výsledkom boli potom zničené chrbty, vyskočené platničky, úpaly, artritídy a tak ďalej. Takže pšenica ľuďom vôbec nezaručila väčšiu istotu prežitia. Lovci zberači mali desiatky zdrojov potravy a ak jeden vypadol, mali náhradu. Farmári ale stavili všetko iba na pár plodín a stačilo pár mesiacov sucha či veľa škodcov a ľudia zomierali po tisíckach, lebo nebolo čo jesť. No a na čo toto celé vôbec bolo dobré? No, jednotlivcovi poľnohospodárska revolúcia nedala skoro nič, ale celkovo potom druhu Homo sapiens áno. Pšenica totiž potom zabezpečila viacej jedla z menšej plochy a to umožňovalo exponenciálny rast populácie. Cca 13 000 pred Kristom uživila priemerná oáza maximálne jednu skupinu 100 zdravých a dobre živených ľudí. No keď okolo roku 8500 pred Kristom divé rastliny z pšenice zmizli, oáza zrazu uživila veľkú, ale stiesnenú dedinu s cca 1000 ľuďmi, trpiacich chorobami a podvýživou. Ide o to, že evolúcia nestojí na hlade či utrpení, ale na kópiách DNA. Keď kópie DNA zmiznú, druh vyhynie. Čím má druh vyšší počet kópií DNA, tým je úspešnejší a prospieva. Jednoduchá matematika, proste 1000 kópií je vždycky viac a lepšie ako 100 kópií, aj keď sa tých 1000 cíti mizerne. A to je aj pointa poľnohospodárskej revolúcie. Jednoducho udržať viac ľudí pri živote, aj keď v horších podmienkach. Tomuto sa hovorí faustovský obchod. Ľudia totiž nedokázali odhadnúť výsledky ich činov. Keď napríklad prvý farmár povedal, teraz poďme okopať polia a ne iba rozhádzať semienka, všetci si pomysleli, OK, teraz bude úroda väčšia a naše deti nikdy nepôjdu spať hladné a všetko bude na parádu. Áno, znelo to logicky a aj to chvíľu fungovalo. Pracovalo sa tvrdšie a úroda bola bohatšia, lenže pribudlo viacej hladných krkov, ktorým sa dávali potom viacej ovsené kaše miesto materského mlieka, čo výsledkom potom bola aj slabšia imunita detí, rozšírené choroby a všetko v ruke išlo dole vodou. Teraz sa možno pýtaš, a prečo sa teda nevrátili k starému spôsobu života? Čiastočne preto, lebo zmena trvala celé generácie a nikto si už nepamätal, že kedy si žil inak. A keď populácia vyrástla 10-násobne, kto by dobrovoľne hľadoval, aby sa ostatní mohli vrátiť do starých zlatých čias? Asi nikto. Faustovský obchod ale neprebehol len s obilím, ale aj so zvieratami. Najprv kočovní lovci začali loviť selektívne, teda zabíjali starých a agresívnych baránov, choré kusy a samice s mladými nechávali žiť. Nakoniec ľudia začali starostlivejšie vyberať ovce, aby ich prispôsobili ľudským potrebám. Generáciu za generáciou sa ovce menili, až vzniklo stádo, ktoré bolo poslušné a závislé na ľuďoch. Takto vznikli domestikované ovce, sliepky, kravy, osly a ďalšie druhy. Domestikovaný dobytok, ošípané a ovce sa stali druhým, tretím a štvrtým najrozšírenejším veľkým citacom na svete. Z toho všetkého, čo sme si tu povedali, môžeme usúdiť, že poľnohospodárska revolúcia je jednou z najkontroverznejších udalostí v dejinách ľudstva. Poľnohospodárstvo umožnilo tak radikálny a rýchly nárast populácie, že žiadna komplexná a poľnohospodárska spoločnosť by sa už nikdy nedokázala uživiť, ak by sa vrátila k lovu a zberu. Územie, na ktorom trávili život, sa zmenšilo na malé polia a dvory s domčekmi, dom sa tak stal pre roľníka pevnosťou aj majetkom, čo nám vlastne evolučne vydržalo aj dodnes. Ešte okolo roku 1400 sa väčšina poľnohospodárov spolu s ich rastlinami a zvieratami zhromažďovala na plochy iba 11 miliónov km štvorcových, čo sú cca 2% povrchu planéty. Všade inde bolo príliš chladno, horúco, sucho či mokro. No a na týchto 2% zeminy sa práve odvíjali dejiny. Kým sa poľnohospodárska pôda postupne zmenšovala, čas venovaný poľnohospodárstvu narastal.
Stres spojený s poľnohospodárstvom mal ďalekosiahle následky a stal sa základom veľkých politických aj spoločenských štruktúr. Roľníci iba zriedka dosiahli vytúženú ekonomickú stabilitu, pretože plody ich práce si totiž privlastňovali vládci a elity, pričom samotným farmárom často zostávali iba prostriedky potrebné na prežitie. Práve tieto odobraté prebytky živili politiku, vojny, umenie či filozofiu a umožnili výstavbu palácov, chrámov, pevností aj pamätníkov. Dejiny sú niečo, čomu sa venovalo iba veľmi málo ľudí, zatiaľ čo všetci ostatní poľnohospodárčili.